No, sedíme tu v kuchyni na Dláške, ako nejakí bezďaci, s najlepším DJom na Slovensku, čo sa týka techna, Inkol. Inkol, čau. Počúvaj, chlape, mám pre teba takú jednu zákernú otázku. Hrávaš techno, bavíš ľudí na techno, si jeden z najlepších techno DJov na Slovensku, ale tvoríš niečo úplne iné. Tak mi to prosím tak vysvetliť, čo ty vlastne robíš. No, dobrá otázka. Sám by som chcel vedieť na toto odpoveď a každopádne, keď od malička som sa venoval umeniu, či už v klasickej hudbe, alebo hre na klavír, malovaniu a tak, čiže vždy som vnímal umenie ako zachytávanie emócií, dajme tomu nejakých spomienok, situácií. Takže aj keď robím elektronickú hudbu, ktorá veľmi pripomína, že sklabovú hudbu, tak aj cez tých stoviek party, ktoré som odohral, tak nikdy, keď robím hudbu, tak nemám taký mood, keď si na party. Ale čo vždy ostane ľuďom po party, sú